Kam tu by dneska sám? Zdá se mi, že mi tu někdo chýba. Já! Ty nie, sorry, ty nie. Ne, ty těž ne. Je to hlavní koordinátor Robert Čivňa! Díky moc. Toto je komiksman, dámy a páni, náš maskot. Zatíkajte vás tu toľko, ale zase mi niekto volá, jak zrušil. No, takže keď už som zrušil tých, čo mi volajú dneska 20 telefonátov za 10 minút, zdá sa mi, že stále nás je tu nejak málo. Vieš čo, poď sem. Ty? Ty? Áno. Áno, poď sem. A ty si kto? No predsa, predseda. Á, spomínam si. Spomínaš ako vnikol komik salón? Takto. I zlom pivo. Hej, je to také smutné, že uvedomíte si, že tie dobré veci vám chýbajú, až keď ich už nie. Rozprávaš o pivo? Nie, o Istrokone. Ja, jasné. A? A? Hej, vypadol Itek. No, a vieš, čo je najväčší vtip tejto akcie? Tak druhý najväčší! Kto teda nerobá? Je to brat? No, predsa, že komik sa. Je to pravda, je to dobré. Tak druhý najväčší. No, vieš predsa čo? Neviem. Vieš mi to už? No jasne, že komik salón vlastne vznikol hlavne vďaka ohováraniam a klamstvám. Uuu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 u
Ale jak je to možné? No! Jak je to možné? No! Pamätáš si, tak jak sme pri tom pive na tým rozmýšľali, chceli sme robiť ako anime crew tradične, nejaké to premietanie anime filmov a plus s Genzovom majstrovstva Slovenska v PlayStationových hrách. A tak sme si povedali, keď už toto plánujeme a máme tieto projekty, neoslovíme organizátorov Instroconu? A nenadviažeme nejakú spoluprácu? No ale také niečo treba poriadne dopredu premyslieť. Však sme premýšľali medzi sebou, ale premýšľali sme tak dlho, že niekto začal konať namiesto nás. Si predstavte, asi mesiac na to, čo sme premýšľali, sme sa dozvedeli, že my organizujeme Instroconu, že sme ho dokonca ukradli a že ho ideme predať na orgány. Ale to vôbec nebolo pravda. No veď práve, to ma nahnevalo. Lebo bol som na všetkých tých Instroconov, ktoré bolo 99. a na niektorých som pomáhal. A to ma teda veľmi nahnevalo, pretože moje dve rodiny, Anime Crew a samozrejme Fantázia, ktorý za všeličo vďačím, by sa pohádali kvôli niečomu, čo nie je vôbec pravda. A tak som zavolal skvelej Henke Galdociovej, a stretnúme sa. Hej! Dneska ti za mňa. Áno, a presne tak, ako nám chýbalo to dobré pivo, tak sme si povedali, že na Slovensku konečne chýba nejaký taký poriadny festival. Niečo komiksové, herné, anime... On? Nie, niečo poriadne. Ja tak. Proste, akcia, kde sa zabavíte, budete mať kopec zážitkov, proste taký poriadny salón. Komiks salón. Vážené dámy a páni, srdečne vás vítame na medzinárodnom festivale Komiks salón 2005. A keďže od časov, kedy sme ešte iba rozmýšľali nad tým pivom až po dnešný, povedzme už slávnostný okamžik,
Uplynulo veľa času, bolo vykonané veľa strhujúcej roboty. Tak už viete, ako Comic Salon vznikol. A som veľmi rád, že vás tu môžem privítať dneska v takom hojnom počte, naozaj vás to veľmi teším. Takže naozaj vám ďakujem. A už viete, ako Comic Salon naozaj vznikol. A teraz ja by som ešte chcel povedať to, že... Vystačí to. Čo chceš predseda? Necháme to na potom. My dúfame, že si za tie dva dní užijete veľa zábavy a odnesie si plno nezabudnutelný zážitko. Naozaj je veľmi dôležité, aby tento festival bol úspešný, lebo kolegovi sa musíme zložiť na logopéda poriadne kvalitného, lebo máva svoje problémy. Ale Red Bull to istí. Takže dúfame, že si odnesiete plno tých zážitkov, plno zábavy. Digitálnych hodík možno. A v každom prípade zhodnite si kúpiť listky, do tom boli je možné, že okrem tých digitálnych hodík zážitkov si budete odnášať aj jednu z našich hodnotných výherných cien. No a keďže už, ako si spomínal, kolega neskočil do reči, že už viete, ako samotný festival vznikol, radi by sme vám povedali, ale troška vás oboznámili s tým, že čo vás na ňom čaká, čo vás neminie, čo vás možno už minulo, ale čo vás v každom prípade ešte neminie. A na to tu máme práve našich sekčných expertov a spoluorganizátorov, takže začneme týchto štyroch ľudí si zavolám postupne. Takže ja by som zavolal nášho experta na komiksy Martina Plška. Spýtam sa to niečo iné. Čo nám prinesie komiksová sekcia a čo nám priniesla už? Závisť bez nákupu, no. Prinesie vám a už vám priniesla a ešte vám prinesie veľkú výstavu, ktorá sa nám podarila skoro presne tak, ako sme chceli. Máme tu vystavených hostí zo Slovenska, Polska, Čiech, Belgická. Žiaľbo nepodarili Egypťania a Dáni, ale myslím, že tá výstava je stále dosť veľká a pestrá. Priniesli sme vám akože komiksy, ale takisto aj žánre vizuálne príbuzné komiksu, čo sa týka určitých náražok smerom do graffiti, street artu alebo grafického dizajnu. Takisto mnoho prednášok slovenských a českých, plus máte tu komiksové filmy, a ešte sa budú diať zajtra workshopy. Jeden s francúzskym tímom, zo Žiliny. Paradoxne. Ja som si myslel, že francúzsku Žilina nie je. Vysvetliť, poprosím. V Žiline cez združenie Truth Fairy sa koná taký komiksový workshop pod vedením Simona Libermana a ďalších francúzskych komiksových fanúšikov. A oni sú teda spravili takú zástavku cestou po Slovensku, a takže budú mať zajtra od 9.30 u nás workshop a potom môžete zažiť ešte o 12.00 veľký crossover, kde budú výtvarníci rôznych žánrov vzájomne tvoriť komiksáci, grafitáci a ďalší výtvarníci. No a stačí. Ale mohol by si povedať, že tu máme aj nejaké také filmy komiksové? Jasné. Budeme mať myslím, že tri filmy, ktoré boli nakrútené podľa komiksových predloh, Konstantín, Batman Begins a Sin City, ktoré sú aj podľa mňa také z tých lepších, ktoré vznikli podľa komiksov. A dneska v 10.00 bude ten Batman Begins, takže myslím, že máte čo užiť. Tak teda do práce.